prvý polčas sme dostali gól, ale potom sme všetci začali, no sme chceli vyrovnať, jasne, a nakoniec sa nám podarilo strieť dva góly, nadherné. Chlapcom si poďakoval, plne všetci sme makali na plno, aj, no, aj tak sa to osvedčilo aj výsledkom. Ako by som svoje góly? Dve nahrávky som dostal od Dominika Kuncu, veľmi pekné, tak to už nebolo ťažké.